No a pochopiteľne naši hostia pekne v trojici, postupne do každého kola jeden a tajný host. Toto všetko ideme hádať, aké ste mali leto? Ja ešte mám leto. Ja ešte máme. Ešte to funguje? Nie, ja už mám jeseň. Ja už som trošku popredu pred vami. Hej, aj to tak každý hovorí. Ale nemyslíme, že v živote, že máš jeseň života. A Vianoce ako? Dobre? Boli? Dobre, už máme nakúpené. No, ale máme Zdena, ty mi hovoríš, ak ty už v auguste kúpeš darčeky. To je síce pravda, poznám, ja už v septembri už skoro mám nakúpené. My sme mali nakúpené už v júni. My sme mali nakúpené darčeky už v júni a kúpujeme na 5 rokov dopredu. Zľava. My sa zišli v Taliansku a hneď sme mali nakúpené prvý večer. A celé leto som mal nakúpené. A potom nás chytila nakúpna horúčka a to leto je naozaj na úrovni. Čo? Krásne, výborné. Vino veritas.